mali veľké plány. Keď si pomyslím, keď sme začali v roku 2004 a keď sme si my plánovali, že budeme iba najväčší na Slovensku, že ak my budeme super, tak to bolo také fakt, akože ešte prvoplánové a bavili sme sa len o tých letenkách. Bolo sme postupne tie plány začali meniť, už nám Slovensko nestačilo, chceli sme ísť teda do tých Čiech, chceli sme ísť do Maďarska, kde sme prvé 2 roky mali naozaj veľké problémy, teraz tam už úplne super rastieme a v podstate v poslednom čase si začíname uvedomovať a v roku 2008 sme si konečne uvedomili, že mali by sme si napísať nejaký biznis plán, ktorý sme na začiatku nemali, ktorý sme len tak akože mali v hlavách a mali by sme si povedať, že vlastne čo ideme robiť. Tak sme si v roku 2008 povedali, že no dobre, poďme v roku 2009 ešte expandovať do Poľska, do Rumunska, na Ukrajinu a do Ruska a strašne sme sa tešili, ako budeme expandovať a potom prišla kríza. A my sme si uvedomili, že tak asi expandovať sa bohužiaľ nedá, tak čo ideme robiť. Ďalej sme si uvedomili to, že tie letenky už nie je niečo, čo nás dokáže uživiť. Že sme si povedali, že tento rok, rok 2009 a 2010, bude plán, kde budeme rozširovať naše produktové portfólio, aby sme si udržali tú pozíciu, ktorú na tom trhu máme a aby neprišiel sem niekto iný, kto má niečo viac a niečo lepšie. Takže vlastne naše plány kríza celkom zmenila a zmenila ich k tomu, že sme sa rozhodli namiesto expanzie zostať doma a udržať teda urobiť si, utvoriť si to nové produktové portfólio.